Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. Keďže moja kuchyňa potrebovala vynoviť, tak som si pre vás pripravila návod na toto krásne romantické háčkované prestieranie, ktoré sa skladá s počálkou a podnosou pod taniere, prípadne ako krásna dečka. Celá súprava je háčkovaná z luxusnej 100% mercerizovanej bavlny od Le Crochet Monique z rady Fantastic. Priemer počálky je 11 cm po zafixovaní a priemer podnosu pod tanier je po zafixovaní 38 cm. Uháčkujte si túto úžasnú sadu pre vlastné potešenie, prípadne ako milý darček pre niekoho výnimočného. Takže stačí siahnuť po správnej priadzi a šup sa do háčkovania. Budeme potrebovať priadzu. Ja tu mám takúto priadzu v nádhernej farbe Safír. Je to priadza ručne navíjaná od Le Crochet Monique z rady Fantastic. Viacej farieb nájdete na www.lecrochetmonique.com. Je to 100% mercerizovaná bavlna. Toto je 300 gramové klpko s návinom 800 metrov a odporúčaný háčik je od 2,5 až 4 mm. Je to trojnitka, čiže skladá sa z troch nitiek. A ako som spomenula, viacej farieb nájdete na mojej webovej stránke www.lecrochetmonique.com v e-shope. Nájdete tam aj viac farebné klpka a plus tam nájdete aj niektoré z mojich výrobkov, ktoré sú i hneď k odberu. Takže priadza. K tejto priadzi použijem háčik o veľkosti 3 mm. Ďalej budeme potrebovať nožnice a ihlu na zapracovanie. Ak to všetko máme, môžeme sa pustiť do práce. Zoberieme si priadzu, háčik, urobíme si základné očko a budeme potrebovať 16 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, čiže 16 reťazkových očiek spojíme pevným očkom do prvého reťazkového očka. Čiže vytvorili sme si kruh. Do tohto kruhu ideme robiť prvý riadok. Urobíme jedno reťazkové očko, ktoré nebudeme počítať ako očko a budeme robiť krátke stĺpiky do kruhu a potrebujeme 32 krátkych stĺpikov. Takže ideme do kruhu, krátky stĺpik 1, 2, 3, tento koniec si môžeme zaháčkovať, 4, 5, 31, 32. Čiže máme 32 krátkych stĺpikov. Prišli sme na koniec a spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Takže máme prvý riadok hotový. Toto si dám preč, nech mi to nezavadzia. Takže máme. Ideme na druhý riadok. Urobíme 3 reťazkové očká. Raz, 2, 3. Budú mi nahrádzať prvý dlhý stĺpik a 2 reťazkové očká, ktoré mi budú nahrádzať prvý reťazkový priestor. Jedno očko preskočíme do ďalšieho očka dlhý stĺpik. Pla. A 2 reťazkové očká. A znovu očko preskočím do ďalšieho dlhý stĺpik. A 2 reťazkové očka. A takto pokračujeme dokola. Čiže očko preskočíme, dlhý stĺpik,
2 reťazkové očka. No a prišli sme na koniec, 2 reťazkové očka. Očko preskočíme a spojíme pevným očkom na vrch 3. reťazkového očka. 1, 2, 3. Takže máme druhý riadok hotový. Ideme na tretí riadok. Urobíme pevné očko do reťazkového priestoru. Teraz 5 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5. A urobíme 2-krát nahodené dlhé stĺpiky spolu. Takže ideme 1-krát nahodím, druhý, vložím háčik a idem. Prevlečiem cez 2, prevlečiem cez 2 a ešte raz. 1-krát, druhýkrát, vložím háčik a idem cez 2 a cez 2. Na háčiku mám 3 očká, prevlečiem cez všetky 3 očka. Čiže toto je ako keby sme dali 1, 2, 3, 2-krát nahodené dlhé stĺpiky spolu. 4 reťazkové očka. 1, 2, 3, 4. A budeme robiť do každého toho reťazkového priestoru 3 2-krát nahodené dlhé stĺpiky. Takže ideme. 1, 2 a idem cez 2, cez 2. 1, 2 cez 2, cez 2 a ešte raz, 2 cez 2, cez 2. Na háčiku mám 4 očka, prevlečiem cez všetky 4 očka a 4 reťazkové očka. A znovu 1, druhý, tretí, prevlečiem a 4 reťazkové očka. A pokračujeme rovnakým spôsobom, až prídeme na koniec. A prišli sme na koniec. 4 reťazkové očka. A spojíme pevným očkom tu na vrch, ako sme vlastne tie 2-krát nahodené dlhé stĺpiky spájali. Čiže tu pevné očko. Čiže takto. A máme 1, 2, 3. riadok hotový. Ideme na riadok 4. Jedno reťazkové očko, ktoré nebudeme počítať ako očko. A do tohto prvého reťazkového priestoru urobíme krátky stĺpik, polodlhý stĺpik, 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3, polodlhý stĺpik, krátky stĺpik. Čiže takto. Máme teda krátky stĺpik, polodlhý stĺpik, 3 dlhé stĺpiky, polodlhý stĺpik, krátky stĺpik. A tieto oblúčiky budeme vytvárať do každého toho reťazkového priestoru. Takže ideme. Krátky stĺpik, polodlhý stĺpik, 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3, polodlhý stĺpik, krátky stĺpik. A zase ďalší reťazkový priestor a znovu krátky stĺpik, polodlhý stĺpik, 3 dlhé stĺpiky, 1, 2, 3, polodlhý stĺpik, krátky stĺpik. No a pokračujeme rovnakým spôsobom, až prídeme na koniec. Polodlhý a krátky stĺpik.
A prišli sme nakoniec, spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Takže takto. Čiže túto maličkú dečku dáme teraz priemer nejakých 10 cm. Čiže teraz tu končím, pretože toto sme si vytvorili taký podšálok. Už len ukončíme, zašijeme koniec. Stačí už len zafixovať tvár pomocou škrobu alebo suchej fixácie. A ako ďalej, ako si urobiť vlastne tú podložku pod tanier, si ukážeme na budúce. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. A samozrejme, budem veľmi rada, ak sa mi so svojimi prácami pochválite prostredníctvom sociálnych sietí. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce, kde si zas a znova niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!